Ada, môžeme povedať, že už všade, kde chceli máj postaviť, tak ho postavili. Či už mládenci dievčatám, alebo centrálne máje v strede mesta alebo dediny. Aj v Hodruši Hámroch tak urobili v predvečer 1. mája. Máj ako taký zabezpečili naši dobrovoľní hasiči, ktorí boli ho zobrať v lesoch, ktorý máme v správe. A vlastne takisto aj hasiči sa postarajú o občerstvenie, kde navarili dobrý guláš, ktorý je pre účinkujúcich a takisto pre všetkých ľudí, ktorí sem prídu. Tradične sa všetci nakoniec stretli na športovom dome, kde vystúpili všetky domáce súbory, deti zo základnej materskej školy, Úsmev, obidva seniorské súbory a nechýbala ani Hodrušanka. V Žarnovici maj stojí už od piatku, ale v okrajových častiach sa ho rozhodli stavať tradične v predvečer 1. mája. Ako prvý si ho postavili v Lukavici. Koná sa u nás každoročné stavanie mája, kde chlapci slobodní z dediny boli mája zobrať. Dievčatá, niektoré sa pekne obliekli do kroju, zachovali túto tradíciu, poviazali stužky a chlapci ho postavili. Máme tu aj pani primátorku s viceprimátorom, ktorým veľmi pekne ďakujeme za návštevu. Aj speváckému zboru, ktorý nám zaspieval pod postaveným májom. A sme radi, že sa tieto tradície zachovávajú a že si ich občania stále sa stretnú. Samozrejme nechýbalo pohostenie, koláčiky, chlebíčky. Pohostenie nechýbalo ani na Reviskom pozámčí. Tam dokonca varili guláš. Toto je asi najnáročnejšia naša akcia počas roka, nakoľko je nutné zabezpečiť veľmi veľa záležitosti okolo nej, predovšetkým zabezpečenie mája. Na to sa podujali našťastie naši chlapci, ktorí každoročne zabezpečujú nielen tzv. Kicku, ale tento rok to bolo o to obťažnejšie, že sme museli zabezpečiť celú žrťku, nakoľko tá vlanejšia sa nám zlomila. Čiže aj stavanie mája, ako ste mohli vidieť, bolo veľmi náročné, keďže bola čerstvá, ťažká a veľmi dlhá. Čo som počula, tak asi máme najvyšší máj v celom okolí, pretože má až 18 metrov. A veru, samotné vstýčenie mája 14. chlapom trvalo skoro 10 minút. Nasledovalo ešte upevnenie a pre Reviské podzámčie aj tradičné zapálenie vatry. A aj tu potom vystúpili prameňáčky a ešte aj najmenší z prvosienky. A aj v poslednej mestskej časti v Žarnovickej húte sa nedali zahambiť. Aj tu za veľkej slávy vstýčili máj a aj tu po vzore Reviského podzámčia už nepílili celý strom, ale kmen si odložili z minulého roku. Áno, tento rok sme sa rozhodli, že sme máj. Použili sme tú tyč, ktorá bola vlanejšia a nadpojili sme ho 8-metrovým menším májom, kde sme to pekne spojili a máme 20-metrový máj. Keďže kmeň už bol suchý a ľahší, túto tak dlho netrvalo. Aj tu potom vystúpili decka z prvosienky a prameňačky a nasledovalo pohostenie. Červená rúžička, čo sa nerozvíjaš. Tak ako v piatok v Žarnovici, primátorka s viceprimátorom chlapom vo všetkých mestských častiach priniesli flaštičku, ale zároveň iní sa postarali, aby bolo čo piť pri skladaní mája. A na každom vrcholci jedna flaška v tejto chvíli už visí. Chcem sa poďakovať, že sa zachovali takéto tradície, poďakovať tým, ktorí sú v prímestských častiach poslanci, občianske výbory a občania, ktorí pripravili občerstvenie, máj postavili, aj speváckému súboru Prameň, Prvosienke, že prišli, vystúpili. Aj to taká možnosť sa vlastne stretnúť v tejto uponáhlanej dobe a trošku podebatovať medzi tými ľuďmi, pospomínať. Takže ďakujem všetkým ešte raz.